Máte pri výkone svojho športového výkonu aj nejakého kolegu? Počkaj, máte pri výkone svojho športového výkona aj nejakého kolegu? Áno. Indice, nech sa páči, chlebičky. Ako sa to volá? Keď chlebičky. Tak, chlebičky. Že niečo... Máte na starosti tak niečo, že chlebičky? Je to herečka? Je to herečka. Ktorej telefónne číslo mám v mobile? Nevie. To nevie. Mali sme ju možnosť vidieť na obrazovkách TV Joj. Áno. V seriáli, ktorý sa volá Vládko Ako. Dobre, Vládko, máš prvé, nie? Dobre, okej. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.